Chcete sa naučiť excentrické cvičenie na posilnenie hamstringov? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes si ukážeme, ako sa dajú hamstringy posilniť excentricky. Ľahni si na chrbát a nohy si vylož na fidloptu tak, aby boli kolená pokrčené. Zdvihni hore pánvu a pomaly vystieraj obidve kolená a kotúľaj fidloptu smerom dopredu dovtedy, kým kolená nebudeš mať úplne vystreté. Potom pomaly vrať panvu na podložku a pokrč obidve kolená, aby si sa vrátil do východiskovej pozície. Ak si chceš cvičenie sťažiť, tak hneď ako budeš mať panvu hore, zdvihni aj jednu nohu a pohyb budeš robiť druhou nohou. Po každom opakovaní nohy prestriedaj. Tieto cvičenia sú trochu náročnejšie, ako som vám ukazoval v predchádzajúcich videách. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.